Klikli ste si na ďalšie vysielanie školskej internetovej televízie Fotelka. Ďakujeme. Košice sa stali v roku 2013 Európskym hlavným mestom kultúry. Študenti filmovej školy preto prišli s nápadom natočiť dokumentárne filmy, ktoré predstavia tie najvýznamnejšie osobnosti, ktoré v Košiciach máme. Náš dnešný dokument vám predstaví akademického maliara Jozefa Haščáka. Tento košický grafik, maliar a scenograf patril k najvýraznejším osobnostiam našej výtvarnej scény. Venoval sa grafike, dizajnu vizuálnych komunikácií, kresbe, scenografii, maľbe i knižnej ilustrácii a pôsobil ako pedagóg na katedre dizajnu Fakulty umení Technickej univerzity v Košiciach. Viac ako 25 rokov vytváral aj kostýmy pre Košické štúdio Slovenskej televízie a neoceniteľná je jeho práca pre štátne divadlo Košice a iné divadlá. Jeho tvorba je súčasťou zbierok mnohých galérií. Akademický maliar Jozef Haščák mal pre filmovú školu osobitný význam. Stal sa gestorom výtvarného oddelenia našej školy. Nasledujúci film je aj vyjadrením vďaky tomuto nezabudnutelnému umelcovi a skvelému človeku. No tak svojich žiakov tam mám veľmi rád. Dobre pospievajú. Čo sa týka toho mesto kultúry, tak tiež naši študenti sa o to snažili a vyhrali loga mesta kultúry. Stalo sa mi to asi tak pred 15-tými, možno aj 20-tými rokmi. Som robil také, trošku to súvisí aj s tou maliarskou a scenografickou tvorbou. Som robil takú inscenáciu vo Viedni a tam sa mi stala taká cielná príhoda. A vtedy mimoriadne mi pomohol pán profesor Traber. Za tomu som mu veľmi vďačný. A v návenosti na to som urobil 2 roky takú výstavu v Bratislave. Komisár výstavy Bobeš Bachratý ma prosil, koho uviesť, tak som povedal, keď najlepšie bolo profesora Traubera. Tá pán profesor a s celou svojou rodinou prišiel na otvorené výstavy a on tú celú výstavu uvádzal. Tak to pre mňa bolo také dobré. Som nastúpil na Vysokú školu výtvarných umení. Tak tie prvé ročníky boli také ako pre mňa také základné. Vtedy som rozmýšľal, kde mám ísť. Či na maľbu, či na sochu, či na grafiku. No aj moji učitelia mi povedali, že asi najlepšie bude tá grafika. A tomu som veľmi rád, bo som sa dostal oddelenie profesora Hložníka a tento stimul toho profesora bol pre mňa takým krédom.
Ja som sa začal venovať tejto grafike. Vedľa toho samozrejme bola malba aj scenografia. To boli také iné, ktoré profesor mi korigoval. Aj tieto návrhy. Teraz sa už menej venujem tej grafike. Aj kvôli očiam je to také iné. Už som starší pán. Zasadzujem vždy do malby. No ale v tej malbe vždy vidím aj pocity z tej grafiky. Hoci aj malujem, vždycky tá grafika je v tom, by som povedal, taká dôstojnejšia. Robili sme spolu strašné množstvo projektov, do ktorých Jožko robieval kostýmy, mal k tomu tak ako cez tú grafiku bližšie i cez tú ilustráciu postupne sa vykrištalizoval na scenického výtvarníka v oblasti kostýmovej tvorby. Siahali sme popri tej televízii i do divadiel spolu, hromadu projektov sme prežili. Postupne sa Jožko prepracoval k scenografii plnohodnotnej, to znamená, myslím v tom, že nie jeden projekt robil kompletne dekoráciu aj kostýmy a vedel to aj prezentovať.
Naše divadlo bolo založené v roku 69. A hneď na začiatku sme hľadali nových a talentovaných ľudí. V 73., čiže začiatkom našej éry, sme našli jedného veľmi talentovaného scenografa. Volal sa Jozef Haščák. V prvých rokoch u nás pracoval ako výtvarník, hlavne robil kostýmy, ale potom neskôršie aj scény. Po niekoľkých rokoch prešiel okrem toho na buletiny, ale aj na plakáty. Na požiadavky režisérov reaguje veľmi dobre. Jednak má veľmi dobré nápady, ale na druhej strane, keď je potrebné, tak potom pracuje tak, aby ten režisér bol spokojný. Takže si vyskúšame toto kľudne, čo ako čo to urobí. Ruky na túto stranu, do tohto. Vyzerá to asi tak. No, daj preč. Dole? Vytvárne dielo v architektúre. Tak je to vždy také to vytvárne dielo, taký doplno architektúry. To je podobne ako v scenografie. Scenografie je scéna, kostým, režisér, herci. To urobí jednu zložku. Bez toho nejde to divadlo. A takisto to vytvárne dielo v architektúre je skôr tiež to, je to jeden prvok, do ktorého je architektúra, v tom je to vytvárne dielo. Najlepšie, keď je to nielen dané to vytvárne dielo, ale je v tom súzvuku s tou celou architektúrou. Napriek tomu, že je vlastne grafik a maliar, možno cíti priestor veľakrát lepšie ako sochári. Dobre reaguje na podnety nás architektov. Väčšinou to tak funguje, že architekt príde s nejakou viac menej ucelenou predstavou a výtvarník tú predstavu stvárni. Vieš, že sa s tým málo kedy uspokojí. A vždy prináša nejaké protinávrhy, nejaké nové myšlienky, ktoré posúvajú nakoniec celý problém dopredu. To sú moje ilustrácie z Žabovu Černobele, lebo na to neboli peniaze. A veľa toho som dal také ilustrácie, keď som mal malé deti. Tak niektoré ilustrácie sú barborné, niektoré Andrejové. A na tejto ilustrácie to raz som tak som trošku polehoval a Andrejovi som povedal, že Andrejko, nože urob čerta. Dal som mu fixku
A urobil tohto čerta, tak tohto čerta urobil takou fixkou. Prišiel ku mne, hovorím, tak to dobre, tu je čert. A kde má chvost ten čert? Odišiel na bok, sa vrátil. Hovorím, kde je chvost? Nevidím ich tu chvost. A tu je chvost. Na druhej strane ilustrácie. To sú aj ilustrácie z tejto knižky. Tá knižka sa volala Svetlo v dlani. Bola to knižka, napísala to Darina Harmanová. A bola to knižka o slepých deťoch. Pán tým slepým deťom rozprával o svetle, o láske, o kvetoch. A to ma trošku tak priviedlo aj k tomu. Raz som robil takú publikáciu tiež o farbe. A farba to je taká vec, farbou sa zapojal Goethe a rôzno ďalších Wasserer a ďalších výtvarníkov. Ale každý výtvarník farbu poníma úplne odlišne. A práve s tou farbou som šiel do Levoče, tam je ten ústav slepých. A tam sa pýtal, rejiteľ toho ústava tiež slepý, som sa pýtal, ako oni vnímajú sen, keď snívajú, ako snívajú. Či farebne, alebo černobelo. A je to skôr také, že oni, každý z nás sníva farebne, ale slepí snívajú černobelo. Farba je veľmi zaujímavá vec. Veľa, ťažko tak rozmýšľam o tom, možno aj tá grafika je taká, že veľa mojich grafik je skoro černobelých. Neviem, či ja som slepý, ale je to také. Košice sú mojím rodným mestom, nikdy by som odtiaľ neodišiel. Hoci som mal také možnosti aj po skončení školy, aj Brunovský mi hovoril, či neostanem ešte na škole. A nie, ja som sa chcel vrátiť tu aj kvôli svojim rodičom. Tu bola Krónová škola. Na tej škole chcelo aj Koloman Sokol, aj Feld, veľa súčasných, aj už nežijúcich výtvarníkov. To je také, jak tu už hovorí, tak hovorí, každý po svojom dure je. Tak je to aj s týmto gíčom. Je to v podstate biznis, tento gíč. Ale tomu si nepomôžeme. My ako výtvarníci by sme mali tomu pomáhať. Aj kritici, aj všetci, celá tá výtvarná sféra, tomu by mala pomáhať. No ale sa pokúšame. Pokúšame sa. Myslím, že každý nás sa o to pokúša. No tak svojich žiakov tam mám veľmi rád, to jednak to sú... Vždy s ním zažijem aspoň 6 rokov, takže náš vzťah je skôr taký rodinný. No a veľa z mojich žiakov dobre pospievajú. Všetci sú už aj vážení, aj v zamestnaní. Nepoznám žiaka, ktorý by od nás odišiel do školy len tak, že nemá čo robiť, to je druhá vec. Thank you.
Podstatné je zaplatiť nájomné, toto sú tie prvé veci, čo musíme robiť v tom úsmevom pohľadu. A byť dobrý k ľuďom, aby nás ľudia mali radi, tak ako ja mám rád svojich študentov a všetkých svojich spolupracovníkov. Grafika, ako sa robí? Ťažko. Ale treba to chcieť.